Asi takým prvým obdobím v živote človeka, kedy si začíname všímať, ako vyzeráme, je puberta. A práve s pubertou sú spojené rôzne veci. Akné ide nejak dokopy s pubertou a presne o akné sa budeme rozprávať s pani doktorkou Sandrou Novotnou. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže akné a puberta, tamto rovnátko nájdeme, ale platí to len v tomto prípade, alebo akné nás sprevádza komplet celým životom? Tak samozrejme ako koho, ale čím ďalej tým je také, by som povedala častejšie, že aj ženy v zrelom veku, čiže okolo 30-40 kľudne trpia akné naďalej, takže nie je to čiste problém, ktorý je ohraničený na pubertu, aj keď je pre pubertu typický. Dobre, tak ako vyzerá typické akné? Bude to tzv. Akné komedonika, to sú tie čierne bodky na nose, okolo nosa, na brade, ktoré potom neskôr prejdú do takých pupáčikov farby kože. Potom sú tie intenzívnejšie formy akné, už sú tie výrážky červené, môžu prejsť až do hlbokých hnisavých výrážok a úplne tými najhoršími formami akné sú cystické akné a nodozné akné, kedy sa vyslovene hoja takými krátermi, to už poznáme potom. Dobre, tak samozrejme, že neprišiel som sa len pýtať na to, aké akné máme, ale predovšetkým čo s ním. Ako sa správať k tomu akné, respektíve čo s tým medicína vie už urobiť? Ja si myslím, že veľmi dôležité je podchytiť to ochorenie, lebo je to ochorenie úplne v samom začiatku. To znamená nasadiť dobrú domácu starostlivosť, to je poradiť sa s dermatologom, ktorý povie presne ráno toto, večer toto, pravidelne doma čistiť, ošetrovať sa a minimálne raz do mesiaca navštíviť zdravotnú sestru, kozmetičku, ktorá pekne hĺbkovo vyčistí a použije potom napríklad, buď použije biostimulačný laser, môže použiť svetlo istej vlnovej dĺžky, ktoré vlastne prostredníctvom svojich lúčov dezinfikuje baktériu, ktorá sa nachádza v poroch. Teraz sme hovorili o tej jednoduchšej fáze akné. Keď už je to také horšie, že tie pupačiky sú proste evidentné, čo v takom prípade? Pokiaľ to je dievča, zvyčajne sa v spolupráci s gynekologom, endokrinologom nasadzuje antikoncepcia, vyslovene z liečebných dôvodov na akné, na vyrovnanie hormonálneho stavu organizmu. Pokiaľ je naozaj to akné tak už vážne, že si inak neporadíme, nejedná sa o to, či je to chlapec alebo dievča, tak použijeme celkovú liečbu izotretinoínom, čo je derivát vitamínu A. Čiže to je tá chemická. Existujú potom aj v tomto prípade nejaké mechanické spôsoby liečby? Vždy prebieha mechanické čistenie pleti, ionizácia, ošetrenie ozónom, použitie biostimulačných laserov. V prípade, ak sa užívajú tieto ťažšie druhy liekov, my nemôžeme použiť laser. Vtedy sme zablokovaní zhruba na 6 mesiacov, lebo to je práve kontraindikácia použitia už laserovej terapie. Človek asi s najväčšou pravdepodobnosťou má strach z toho, čo sa spomenulo, to znamená jazvičky. Keď dostatočne skoro nastúpim liečbu, tak môžem mať istotu, že nebudú? Áno, dnes sme už tak dostupní liečbe, že už dnes nikto nemusí mať jazvičky po akné. Super. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Ak ste nikdy v živote nemali akné, tak vám závidím naozaj úplne zo srdca. Pokiaľ ale áno, pokiaľ ste bežný človek, tak dúfame, že sme vám poradili, čo s akné robiť. Majte sa krásne, buďte zdraví a dovidenia.